Som prišiel, teraz ma to zaujalo. To je vlastne kus histórie Trenčína o Meríne. To sa mi ľúbi, že tu zanechali takýto pre ľudí skanzen, alebo ak by som tomu povedal. Zarchivovali to, nezbúrali to. Pekné fotografie, odporúčam sem ísť. Nechali aj fotografie, tu dali a ponechali aj kúsok tejto budovy, čo sa kedysi dávno postavila. To sú ešte možno múry z roku 1907. Neviem. Píšu tu, že tá Merína bola postavená v roku 1907 Francúzmi. Tu sa kedysi vlastne robila, tu sa postavila táto Merína. To tedy nevolalo Merína, ale inak. A vlastne to postavili Francúzi, samotní Francúzi sem prišli do tedajšej prvej republiky Československej, aby tu postavili a vyrábali aj podľa francúzskych dizajnerov proste látky, čo je úplne veľmi zaujímavé, že mali záujem tu Francúzi budovať proste fabriku odpiky tuto v Československu. To sú veľmi zaujímavé fotografie. Toto je možno nejaká fotografia, asi tak typujem, nie je tu rok, ale typujem asi, že to je možno z roku 1970, 60, môže byť. Tuto vlastne je toto, ak tu mám nejakého priateľok starého Trenčana a vedel by to povedať, čo tam teraz je. Teda vieme, čo tam teraz je, čo je tam teraz, ale čo to bolo tedy, tieto súdy čierne s týmito starými šedivými domčekami, čo tam sa tedy vyrábalo, nejaký starý Trenčan vie povedať a nech povie. Čo tu samozrejme už vlastne není, tuto na tom je vlastne, ak sa viete skonsolidovať v tom, tak toto je tá mierna zákruta, tá cesta, ten sa ide do Trenčína, do mesta a tam sa ide smerom do Dubnice nad Váhom. A to je vlastne teraz kruhový objazd. Hej. Tuto je vlastne Max, hej, obchodné centrum. Aby som nadvedol, že čo je toto, čo tam vtedy bolo, tieto čierne súdy, čo sa tam vyrábalo aj s tým komínom. Tento komín, čo tu je, v strede Meríny, to vlastne, no nevidno ho ten komín. Ale to vlastne nie je tento komín, toto je novšia fotografia. To nie je tento komín. Ten komín sa potom neskôr postavil niekde tu na. Ten komín teraz je vlastne tu na niekde, v tejto oblasti. Je ten komín. Ten, čo teraz vidíme, čo tam stojí. Ten komín je vlastne tu na niekde stojí. Tuto. Nie, počkať. Až tu stojí ten komín. Tuto, aha. Tuto sa postavil ten komín. Tu je to. Tu sa postavil ten komín. Tu je až. Lebo toto je budova Top Taxi, kde sídli Top Taxi. Zelman Group. To je tá budova. Táto. A musí byť dobre stará, keď ešte na tomto. Na tejto onej. To je tá budova. A tu sú vlastne tí autoservis, čo tu je? Autoopravovňa. Toto sa ešte len stavalo. Túto budovu vlastne vidno. Nie, nevidno. To je hentam. Takto. To je tu. Hentam je tá budova až. Hej. Kúkajte. Tá budova je až hentam. To je ona. Veľmi zle je vidno odtiaľto. To je ona. To je vlastne podobná tejto, len je v polovičnom profile spravená. Len polovičatá. A táto, tá tam ešte aj není. Také zaujímavosti, no. Ak to niekoho zaujíma, takéto veci. No a tá vlastne stojí niekde tu na. Sa bude stavať ešte len. Teda ako keby sme sa vrátili do doby tejto fotografie, hej. Tak tá budova sa bude stavať tuto niekde. V tejto oblasti. Hento. Hej. Tá sa ešte len bude stavať podľa tej fotografie. A vedľa nej, tu, je vlastne táto budova. No a tuto volá, kde stojí, tuto je niekde. V tejto oblasti mal byť McDonald's,
namiesto tejto žltej. A tuto je vlastne postavené tento obchody. Vlastne postavené tieto obchody. A keď niekto vie, nech povie, čo bolo tuto. Toto vyzerá také ako vrecia, alebo čo? Šedé. Tu sú čierne sudy. Niekto povie, čo sa tam vyrábalo, by ma zaujímalo. Čo to bolo za výrobne. Tu sú tie sudy čierne. Čo to tu bolo za výrobne oproti tomu vlastne. Oproti tej Meriny. Cez cestu. To je typu z nejakého 1960. fotka. Alebo 50., 60., 1970. Okolo 1960. typu, to bude fotka. Toto je už tak z roku. Už monternejšie, tu čo ten komín stojí. Tam je tak z roku 1900 alebo 2000 roku, hybujem. 1995. Neviem. Ale táto fotka, kúkajte, tam musí byť veľmi stará. Toto musí z toho obdobia 1907. Čítal som si to tam, je tu všetko podobne popísané. Toto bude asi tá fotka, 1907 začali ešte len stavať, tak možno tak 1915, 1920 je toto fotka. Úplne, že kúkajte, nič tam nie je ešte. Holý, bosý Trenčín. A tá cesta by mala byť... táto, kde je teraz kruhový objazd. Toto je asi ona, že? Je teraz kruhový objazd. Tu sú ešte role pole. Tu ešte nie je ani tá, vlastne... Tu ešte nie je ani tá továreň s tými čiernymi súdmi, čo sme videli jen tam. Na tej fotke 1950. 60. Tu je vlastne Max, hej. To je kruhový objazd, tu je niekde. Tu je vlastne oný, McDonald, Kaufland, ten City Park, obchodné centrum, nové. Asi tak je to, že? No čo je veľmi zaujímavé na tom, že moji Francúzi sem prišli proste do tedajšieho Československa prvorepublikového jednoducho tu spraviť továren. To je zaujímavé, že sa tedy rozhodli ten nejakí francúzski podnikatelia Paul a Jean Tiberghienovci pochádzajú zo severného Francúzska. A jak sa tu darilo. A samozrejme, čo to pokazilo zase ekonomiku? Prvá svetová vojna. Sa to skončilo, potom sa to zase obnovilo, ale čo najviac tu prekvapilo, že v januári 1946 bola firma znárodnená a zaradená pod Národný podnik Slovena. Teraz budú všetci progresívci a liberáli a rusofóbovia a proamerikánci a všetci títo proti komunistovci nadávať, ale čítajte, čo za socializmu, hlavne by ste to mali prečítať dnešné decka, v ktorým je vnúcované mozgy, že socializmus bol najhorší, čo tu v živote bolo, a že teraz je to veľa lepšie a ultraliberalizmus je úplne najkrajší a najlepší. To nás úplne vytrhne z biedy, tak čítajme tu na. V 66. bola znárodnená, po druhej svetovej vojne, kedy tu nastal socializmus. A v júli 1945 bol zriadený národný podnik s názvom Merina. V tom istom roku sú k Merine pričlenené závody Brezové pod Bladlom, Rudne, Novomestianom, Topolčanom, Nitrianskom Právne. V nasledujúcich rokoch firma rozbehla vlastnú výchovu učňov na dvojročnej podnikovej odbornej škole. V 50. rokoch začala Merina ako prvý podnik na Slovensku vyrábať nový typ vlákien na báze polyesteru. Hej? Terilen a tesil. To si čo pamätám. Tedy sa hovorilo, že obleci tesilky. Daj si tesilky. To si to pamätám. Už asi to moc si nepamätám na to. Mňa to tá doba asi len tak trochu lízla. Ale tedy viem, že niečo sa hovorilo, že tesilky. Oblečem si tesilky. Obdobie od 60. rokov až po rok 1910 je možné považovať za najúspešnejšie obdobie fabriky, áno? Takže tu si to môžeme prečítať. Francúzi to začali. Ja poviem,
ja by som povedal zo svojho hľadiska asi takto. Škoda, že tí Francúzi vtedy, respektíve škoda, že vtedy bola vlastne nejaká vojna, že vôbec vznikla nejaká sprostá vojna, hnusná, odporná, prvá aj druhá, pretože keby to nevzniklo, mohli sme stále pokračovať, vlastne, by sa to vyrábala, jednoducho už malo by to tradíciu od 1907. Francúzi by s tým pokračovali, určite by to nezavreli, lebo tu sa im darilo, v 1907. Potom aj tu po vojne sa im darilo, po prvej, pak po druhej to museli sa samozrejme zavrieť a až potom za socializmu sa tomu darilo najviac, za socializmu. Hej. Od dobe od 60 rokov až po 90 môžeme považovať za najúspešnejšie obdobie fabriky. Prebiehala jej výstavba a modernizácia strojov a zariadení. Taktiež technológie a inovácie rozšírili výrobný sortiment. Napríklad v roku 1965 sa začali vyrábať pružné tkaniny Stretch. Od roku 1974 bola zavedená technológia termotlače na úplety. To je len pár príkladov z množstva technologických inovácií, ktoré v druhej polovici 20. storočia vystupujú do výrobného procesu tohto závodu. Čiže sa najviac darilo v období socializmu, sa najviac darilo fabrikám. A zaujímavé, že koniec je tu posledná veta. Privatizácia Meriny, akciová spoločnosť, bola ukončená v roku 1993. No a toto už išlo, to bol začiatok pochovania celého tohto nádherného projektu, ktorý tu vznikol v roku 1907 a založili ho Francúzi. Hej, neboli to žiadni, by som povedal, nechcem nadávať, nejaký sklinca zvesený, hej, začali s niečím parádnym a skončilo to hnusné obdobie mečiarizmu, ktoré to vlastne celé, to bol začiatok konca, hej, za to, že sa stal sprostý prevrat, zbytočný, hlupý prevrat, ktorý vlastne všetko zničil na všetky fabriky a sebestačnosť. Nemusím vyprávať ešte o iných veci ako potravinová sebestačnosť, áno. Takže mali sme tu fakt fabriky, ktoré aj táto Merina je tomu dôkazom. A už ich začiatok konca bol rok 1993. Ten máš nádherný prevrat, čo ste strngali vy s kľúčami. Niektorí tí, čo si to tam však vy ste boli tiež oklamaní, čo ste vy mohli vedieť, ako bude. Takže takto skončili naše perfektné podniky, ktoré vyvážali pomaly do celého sveta a založili to tu Francúzi. Áno. A dlhodobo sa držal na popredných miestach medzi výrobcami manáckých daní na Slovensku. V novom tisícročí sa počet zamestnancov celková produktivita znižovali, samozrejme, všetko to išlo do kytek. Dôvodom bola cena vlny. Hej. Si zoberte, že toto všetko zrušila prvá svetová vojna, potom druhá svetová vojna a potom za socializmu zaujímavé, že sa tomu darilo najviac, ako sa tomu vôbec darilo. A čo úplne to nezaujímavé, že tuto zničila tretia svetová vojna a zničila to voľaká kríza na európskom trhu v odevnom priemysle. Zničila to voľaká posratá kríza, ktorú zase niekto vymyslel, takisto ako si niekto vymyslel prvú svetovú a druhú svetovú. Vôbec to nemusela tá vojna byť, pretože nejakého pridrblého pajaca v 1918 v Juhoslávii teda ešte zavraždili, tak kvôli debilovi jednému, čo to tam trieska, kvôli debilovi jednému, a mne to je jedno, či to bol král. Nie, či to bol král, alebo neviem, nejaký debil, ale kvôli jednému idiotovi sa celé európske národy zabíjali a vraždili. Takisto aj v druhej svetovej vojne kvôli zase nejakému somárovi v Nemecku, ktorému naletelo kopec hlupákov, tak sme sa zase vraždili. A vlastne toto všetko bolo vykonštruované, hej. Aj prvá svetová, aj druhá svetová. Nemuselo to vôbec byť, nikto nemusel umierať, zabíjať sa. To je hrozné. Ale aj tak, hej, dobre. Bola prvá svetová, druhá svetová a kvôli tomu sa zničili tieto podniky na Slovensku, Československu. Hej? Dobre. Ešte by som pochopil, keď bola nejaká tretia svetová vojna a že kvôli tomu sa zase výroba Meriny vlastne toto skončila, ale nie. Tuto skončila teraz, v moderných dejinách končia výrobu
fabrík, nie vojny, ako to bolo kedysi. Teraz končia vojny, teraz končia sa fabriky, ekonomika, dole sa dávajú ľudia, obyčajní pracujúci, zase samozrejme kvôli tomu, obyčajní pracujúci len kvôli tomu nemali na chleba, nemali kde pracovať. Tedy sa ešte dalo povedať, že kvôli prvej, kvôli druhej svetovej vojne, ešte sa to dalo, že dobre, no. Ale tuto teraz v novodobých dejinách sa ničia fabriky a ekonomika takýmto spôsobom. Že si niekto vymyslel ako vydrbanú krízu na európskom odevnom trhu v priemysle a začiatkom roka 2009 firma ohlasila ukončenie výroby. Toto by som tak asi ja povedal takú vsúku do tohto. Že zaujímavé, že toto zrušili a prvá a druhá svetová vojna a teraz stačí iba vymyslieť nejakú krízu, hej, a už proste padajú podniky. Ja neviem, prečo to tak je. Ako to je možné proste. Tak hĺbšie sa treba nad tým zamyslieť, hej. Každý mi povie, hej, čo sa chodí do školy, má vysokú školu a povie, tak bola kríza, tak to sa nedalo. No dobre. A prečo tá kríza je vlastne vyvolaná? Prečo to je? Prečo tie podniky padajú? Hĺbšie sa treba nad tým zamyslieť. To vôbec nemuselo byť. Je to hrozné. Aby takýto megaprojekt, ktorý začal v 1907, aby tu ostali len takéto ruiny, mohli sme zase aj dneska sme mohli predávať do celého sveta. Slovensko posrané. Krpaté sme mohli predávať do celého Slovenska. Do celého Slovensko posrané mohli predávať do celej Európy, možno aj sveta. Boli sme jednotka špička. Nie. Postaví sa tu takýto City Park. Nádherný. Drogéria, Superzo, lebo to strašne potrebujeme. Tých drogérií je v Trenčíne tak málo, kokos fakt nemá si kde kúpiť ani mydlo. Hej. Tu sa tam aký Vesnala, alebo čo ja viem čo, takéto firmy všelijaké, čo to tam ešte je, New Yorker, bože, lebo tých oblečení je fakt strašne málo, naozaj si nemám kde kúpiť na seba nič. A hen tam, čo tam ešte, Taco Fashion, no, New Yorker, Taco Fashion vedľa seba, no to je oblečenie vedľa oblečenia. A toto zaujímavé, že toto ide, áno. A prečo takéto fabriky nejdu? Tá budova tam stojí. A čo tam je v tej budove teraz? Vyrába sa tam to tkanivo? Alebo hentej? To tiež pozostalo zo semeriny. Tam sa dymy z komína. My som nám vedať, čo v tých budovách, aké posrané sklady. Čo tam majú zase len takéto firmy. S oblečeniami a Kauflandy a Teska a McDonaldy. To je toto hrozné. Trenčín. To je maďarský názov, nie? Trenčín, nie? Toto museli úplne tie prvotné stavbičky tej francúzskej, tých Francúzov, čo začali tu stavať. Museli dať to tiež, či to je robené malba z toho roku. Ten obraz musí byť veľmi vzácny. Ak to niekto toto maloval, a že to je malba fakt z toho roku, že ten Majer sa takto postavil. Na tým, keď sa tak hlbšie zamyslíte, nikoho to nebaví, to mi je jasné, ale keď sa na tým hlbšie zamyslíte, tak je to veľmi fascinujúce, že ale to ani to sídlisko tu vôbec není. Nie že sídlisko, ale tu sú ešte, ani tie sídliska sú tu vôbec nie za to Merinou. To je veľmi krásna fotka, to je veľmi stará fotografia. Ten Trenčín, a kde ten Trenčín vlastne? Bo ten Trenčín, to ani jeden most nejde ani cez ten vách, to ani jeden most není. Aj tu a všetko zelené, to všetko sú už postavené domy. Aj tuto ten, čo to vlastne je za fotku? Však toto takto vyzeralo na Trenčiansky hrad v 1907 roku. Však tam vôbec nič nestojí. Prečo to takto? Tiež mi niekto vysvetlíte, ak sa niekto vyznáte do toho, čo to vlastne je toto za fotografiu. To bol takýto holý bosý Trenčín, že len tá fabrika tu stála a nikde nič. To čo je? Ani cesta? Divné to je. A ten hrad, prečo to vôbec? Však ten hrad je starý stovky rokov. Čo to, ten hrad ešte nestal a už stala Merina? Tak to je čudné, to nie je to vlák do vysvetliť, čo toto je za fotku. Aha. Tuto je vlastne fotka. Tuto mám vlastne fotku
toho tu, na čo tu nechali. To je vlastne ono. Či nie? Áno, je to ono. Vlastne ono to malo ešte takú omietku červenú a pod tým boli tie červené tehly. To bola poctivá výroba. A už aj fabriky zastávali stehal. Čo si zle? Fabriky zastávali stehal. Tam sa vám fabriku postavia z tých oných. Z toho... No, ak sa to volá. Tak vám fabriku postavia z plechu. Z plechov stavajú fabriky. Dovezú plech. A tak keď je to ekonomické, tak ekonomicky a všetko v porádku, tak nech si to stavajú aj z kvetu makového. Ale tieto fabriky to fakt boli ono. Ty sa možno aj na ročky stavali také pevné fabriky, aby sa mali kde ľudia skovať, lebo tedy však bolo pred prvou svetovou, medzi prvou svetovou a druhou svetovou vojnou bolo, alebo po druhej svetovej vojne a tak ďalej, tak možno preto sa stavali také pevné fabriky, aby sa mali aj ľudia kde skovať, no. Naša vojna môže byť kedykoľvek, aj tretia svetová. Tak teraz to prečo sa zastávajú z oného? A majú teraz všetci bezpečnosť? Je len o peniaze. Peniaze. Čo rýchlo zarobiť, ako koho čo najlepšie odrbať. To bola doba, aj podľa tohto zase, hej, sme v tom. Stávali sa poriadne fabriky, dbalo sa na bezpečnosť štátu a občanov. Teraz na každé sere. Keď nepočíte rastlo 1 miliardu, to vám nepostaví ani tehlu. Zasraná doba. Špinavá. Aha, toto je z oného. Od tej fabriky. Aha, no toto je z fabriky. Z toho komína fotka vlastne asi možno, hej? Nie z toho komína, no môže byť. Alebo z nejakého dronu. Ale neviem. To je vlastne... To už ten kruhový objazd vlastne, tak to je nová fotka. Áno, tak to bude z dronu fotka, môže byť. Už ten kruhač je spravený. Áno, toto je ono vlastne, aha, že my sme vlastne tu na. Áno, toto nechali, toto zbúrali, toto je zbúrané a my sme vlastne v tomto. Tomto budeme my. Tu sme my. Volá kde. Tu máme ďalšiu fotku. Ja, je -2, už mi mrzne. Tam zaveznuté prsty už. To není vidno, ale... Tuto máme. To je tiež stará fotka voľaka, alebo... Toto dokumentácia. A zaujímavé, že aj ten komín je tu na. Ten komín tu dlho stál, ale tí ho potom postavili tu na. To je ten nový, čo je tam teraz. Merina. Toto je 1090. roku. Čo to tam je? Banka Kse. Aká to je banka? Jem to Kse. To si pamätám ešte. Jem to Ksenia, či čo? Vajland centrum. Vajland centrum. Čo tam predávali kotle? A nevedla Merina. Takto to vyzeralo kedysi. Ten oný. Vstup do Merín. Čo to? Sa nebudem vráciať naspäť, lebo sa len naserem. Je to mohlo pohodiť. Naša krásna fabrika, slovenská, národná. Založili to Francúzi v 1907. Francúzi, oni dizajnéri, čo vedeli. A založili to, akú to mohlo mať cenu teraz tá fabrika, koľko už tu mohlo byť zamestnancov, koľko peňazí zarobených a proste neviem, či to je normálny chod dejín. Časy sa menia, zajtra dovidenia. Alebo to fakt... Však ale niekde normálne existujú fabriky z roku 1900, čo majú svoju tradíciu z 1898. Nové fabriky. Myslím, že aj po Slovensku. Tak prečo niečo zaniklo a niečo nie? Prečo zrovna Merina mala zaniknúť? A prečo vôbec všetky fabriky, ktoré boli založené 1900 sa pýtam, prečo zanikli? Vôbec aj iné sú určite po Slovensku ich kopec. A hlavne, keď je to takýto gigant, aké v Trenčine. A vôbec aj iné giganty, aj v Bratislave, Cvernovka, alebo ja neviem čo. Všetko sa to len rozpredalo a hlavne v 1990 na tom zarobili jednotlivci. Mečia to predal svojim kamarátom, Zorinda tiež. Zarobili na tom, teraz tí ľudia, čo majú milióny a dostali sa vlastne v 90. rokoch sa dnešní ctihodní občania
bohatí, nechutne bohatí dostali takýmto pozemkom. Hej. Všelijaké v Bratislave, ako je napríklad aj tie mraziarne, čo sa tam mafiáni tedy drbali. Ten žalúd to vlastnil, čo niekomu musel odbachnúť, aby získalo polovicu a potom zobral všetko. To je hrozné, viete čo. Toto spomína na takéto veci. Hnusné, odporné, nespravodlivosť, totálna nespravodlivosť. Ale tak, vráťme sa k tomu, čo som sem prišiel, že viete, sa sem kúknuť, alebo ak vám stačí aj toto, tak je to tu zaujímavé si to tu prečítať, vidieť tie fotky od 1900 roku, malby, fotky až to po súčasnosť. Dobre priatelia, majte sa pekne.